Celkom dosť ľudí. Prečo tú kameru na kamere? Tak treba. Som si usvedčil. Rohu mám. Nedaj si to. Nedaj sa kúkať! Kto sa tečilo, ja tečilo? Mišo, poď! Mišo, poď! Mišo, poď! Mišo, poď! Mišo, poď! Takže kresnanský hra. Poď. No. Si šla z domu? Čo, ja som bola pri moste, hen tam zadko. No, no, Mišo, poď! Vystrel. Na čom? Som sa vyzla na dodávky.
Čo je, ja som neroznášala, že som došla o 10. domov, však odtedy, čo som doma, som došla na druhú stranu, tak toľko ľudí som postretávala, že ja som ešte s Kejo som bola, som bola na hlavne na schodovonku, ešte toho Dušana som stretla, ešte Míšu sa šla. Ja som to roznášala, pretože ledva som to roznášala, že krásne si sa vyprávala. Za tebou! Pomôž! Že na disko si číslo zháňal. Na ňu. Pečo! Ne? Prči! Pozor. A kedy bude čul tá diskoteka? A kľud! Poď, Pečo! Aký rýchly celkom je nečo. Poď! Ťahaj sa dopredu! Mišu, poď! Poďme. Dobrý hráč. Máš. Neviem.
Oho. Oni asi zrenujú. Deka zajky za vás zadávam. Jo, na účiku. My ideme ešte do zbyvačí. Padí. Poradí. Oho. Oho. Dneska hrebíka, oni. Ten, ten. Svinský. Červo. Oho. Zátoš mu to pekne do. No, uhrali to. Kupec. No, obehňali ti. Jaj, ty si. Pomosi, pomosi! Pomosi! Súl moc sebe, on ste bol gol. Neda. Kapitán. No, ješ. Dobre, Maťo! Už to by to malo byť. Už je divesené. Možno ako minútku nastaviť. Sedem na sedem. Oh!